Čaute, ahojte, vítajte v tomto videu. Dneska sa budeme baviť o našom výlete do Lisabonu, takže poďme rovno na to. Takže tí, čo nás sledujete, viete, že bývame a študujeme momentálne v Covile, takže odtiaľ sme aj vyrážali. Cestovali sme tak ako po väčšinu času Flixbusom. Cesta trvá, myslím, že nejakých 3,5 hodiny a stojí približne 5-6 eur, záleží ako človek vychytá, takže cesta je úplne bezproblémová. Autobus nám ide priamo na stanicu Oriente, ktorá je vzdialená od centra nejakých, myslím, že 8 km, takže ešte z tejto stanice sa v Lisabone treba dopraviť do centra samostatne, či už mestskou dopravou, alebo my sme po väčšinu času využívali Bolty. Mňa osobne prekvapila veľkosť mesta, keďže mesto ako také má síce iba 500 tisíc obyvateľov, ale metropolitná oblasť, ktorej súčasťou je aj Lisabon, má 2,9 milióna obyvateľov. A je to na relatívne malej ploche, takže je to veľmi, veľmi, veľmi natlačené a pôsobí to naozaj ako 3 miliónové mesto, z čoho som bol vážne prekvapený. Čiže tak, ako som už spomenul, vystúpili sme na stanici Oriente, pri ktorej je veľké obchodné centrum a tuto už, ako môžete vidieť, som si dal obedík za asi 5,50, čo som bol prekvapený, lebo v Lisabone je to väčšie mesto, tak sme očakávali vyššie ceny. Ešte vypichnem, že kvôli nedostatku videomateriálu toto bude viacej prezentácia fotiek ako videí, ale verím, že to bude pozerateľné. Tak ako môžete vidieť na fotkách, tak táto stanica Oriente má veľmi unikátny dizajn. Zo stanice na ubytovanie sme to mali nejakých 10 až 12 km, takže sme sa tam presunuli vlastne Boltom, keďže sme boli 4, tak to vychádza tak najlepšie. Táto 12-kilometrová cesta vyšla na nejakých 12 eur, takže je to veľmi priateľné, dokonca je to výhodnejšie ako mestská doprava. Druhý deň sme začali tradične už v Pingo Doce, keďže je to všade rovnaké, takže vieme presne do čoho ideme a aké raňajky dostaneme. Potom sme sa presunuli smerom ku Hrádzi a smerovali sme ku monumentu, alebo volá sa to, že Padrao dos Descobrimentos, asi netuším, jak sa to číta. Ale takto to vyzerá, je to veľmi pekné. Ďalej sme si naplánovali Belém Tower. A ako pokračovanie dňa sme si vlastne tak plánovali celkovo také, chceli sme si popozerať to mesto, to centrum mesta a Lisabon ako taký. Tu, ako môžete vidieť na videu, sme sa presunuli aj na druhú stranu mosta, kde je vlastne socha Ježiša Krista, alebo presnejšie povedané Sanctuary of Christ, the King of Portugal. Takže kráľa Portugalska. Ďalej sme sa presúvali ku Mosteiro dos Hieronymos, čo je nejaký ďalší zámok, počas čoho sme videli samozrejme ďalšie iné pamiatky a zaujímavosti, ktoré vám tu prikladám na fotkách. A potom po krátkej pauze sme sa vybrali vlastne do centra, kde nasledovalo Alex Factory, čo je nejaké centrum umenia, kde sa dá nájsť naozaj, kde sa dajú nájsť rôzne druhy zabavy, dá sa tam nájsť a samozrejme rôzne druhy umenia a podobne, tak ako vidíte tu na fotkách. Odtiaľ sme sa presunuli ku hlavnému námestiu. Tuto mi chlapík pekne zakýval, asi som sa na neho pekne usmieval. A ako ďalší cieľ sme si samozrejme dali aj jazdu tradičnou električkou, ktorá je cez centrum mesta veľmi šialená, keďže Lisabon má medzi každým bodom mesta dosť veľké prevýšenia, tak ako Covile. Takže dostaneme sa aj k tomu. Ďalší deň bola na pláne Sintra a Pena. Tam sme sa presunuli vlakom, to trvalo približne 3 čtvrte hodinku, pričom obojsmerná jazda stála nejakých 7 až 10 eur, prizná sa, že si nepamätám presne, ale nebolo to nič prehnané. Tento hrad alebo zámok je veľmi špecifický svojimi pestrými farbami a naozaj nádherným dizajnom. Tuto sa na mňa usmial ďalší chlapík, asi som ten deň vyzeral veľmi privetivo. Z koncovej stanice na zámok sme si zobrali opäť Bolt, chodia tam samozrejme aj autobusy, ale pešo si myslím, že je to
viac menej nemožné, pretože sme cestovali takisto obrovskými prevýšeniami hore-dole cez rôzne zákruty asi 20 minút, možno aj viacej, takže pešo to určite nie je zvládnutelné, aspoň pre bežného človeka. Zo zámku sme sa presúvali smerom naspäť cez botanickú záhradu, videli sme ďalší zámok. Sintra je dosť veľké mesto a je tam naozaj toho oveľa, oveľa viacej, sú tam ďalšie ešte hrady, iné pamiatky, je tam taká zakrútená stavba, ani neviem ako to, taká špirála, neviem ako to špecifikovať. To sme my nestihli, ale je dosť možné, že sa tam ešte vrátime. Po návrate do Lisabonu nás čakala spomínaná tradičná jazda električkou, alebo jazda tradičnou električkou. Čo sme si naozaj užili, miestami som sa cítil ako na horskej dráhe a lístky taktiež neboli vôbec prehnané, myslím, že to vyšlo na nejaké 3 eurá. A ďalší deň už sme toho príliš veľa nestihli, keďže to bol deň, kedy sme odchádzali. Stihli sme si pozrieť Ružovú ulicu. Novo otvorené obchodné centrum Time Out Market, respektíve neviem, či to bolo obchodné centrum, skôr to pôsobí ako moderné trhy, by som to možno nazval, kde sú ryby, jedlo, umenie, všelijaké domáce vyrobené výrobky a podobne. Musím uznať, že počasie nám vyšlo veľmi dobre, jediné posledný deň nám trošku začalo pršať, respektíve prvý deň ešte troška fúkalo, čo je na Portugalsko skvelé počasie, takže som za toto veľmi rád. A to by bolo na dneska vlastne aj všetko, takže ak sa vám video páčilo a chcete vidieť ďalšie, nezabudnite dať odber, dajte like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.